Poca! Tiedä, vähän kostiin vaan. En minun heisettä vaikka. Heiset jo makan. Käsin numeroa. Tää olisi enemmän. Hyvä. Vamo hore. Kopno to, četiri se ne zada. Pojdi se. Nemoj za nju. Postoj. Ivan, neskani. Košice, Gatial, Nitra. Do strana može robiť ten výpad, ale... Musíš mať hore. Rozoberaj si ho, nepáč. Poď. Nedaj, pod seba, hej. Ha jól gyakorlsz, megmondtak szeptemberben. Nedaj to otočiť. Úgy éreztem. Teraz már nie ma. Teraz to máskor már Ivan. Komšoď do čerta. Teraz zase nákladný. A májica szlítka tak má teljesen Dodá boli tak a červený tak poslal napravo, modrý napravo. Kde sa olyan fogja Mi? Sí. Ja som odplodnil, čo? Počkej, neuroplne, robíš techniku zdále dole. Hovorím, že to príde. To nesmí to dať. Tak, poď, Basti, máš čas. Dole, stiahni ho k sebe. Tak, poď ruku. Máš. Nedáš. Urob tú kolisku. Poď hore do toho. Postoj. Maťko, znova. Cez ruky, tam svoj, dobre? Poď ešte, pokračuj. Znova. Maťko, nesmíš polovičky skončiť. Poď ešte, máš to. Maťo, poď raz zamkne do toho. Spoj ruky, nepúšťaj nohu. Maťo, nedáš to. Jeden.
Nemôžeme 2 minúty dole nehať. No ale však zábereš ty. Maťo, raz za tým, Maťo. Poď, poď! Poď, poď, ide! Poď, doťahni to k sebe! Poď, vyťahni tú nohu! Aj s rukou, aj s rukou! Poď, hore, hore, hore! Polovičky to neháva, polovičky. Maťo, Maťo, Maťo. Ťahni to dole pod seba. Ešte, pekne! 4. Maťo, von z toho, von, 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 von! Von! Nem voltam ma két, nem Tu Won Silko, Finland. Tu Orosova, Bratislava, Seibur, Austria.